Pôjdeme sa pozrieť do supermarketu, áno. Niečo proste na tom je, keď pomedzi tie domy tu vidíš more. A toto je pekné. To je doprava, ja idem správne. A sme pri supermarkete. Je na mestičko so sediečkom. Zobrať si kafe, sadnúť si, to je pekná, že? 3 Island Cruises to ide. To sú tie 3 ostrovy, čo odporúčajú. Môžeme. Tak ideme. Prejdeme. Myslíš, že nie? Poďte na miestičko, to vypadá tak ako pekne. Steak, pasta, fresh fish, calamares, octopus, prawns, lobsters. Ty, toto je The Stone Rose Bar, ten je pekný. A sme pri tom obchodiaku. Oproti tomu shoppingu ísť rovno dole cez námestiečko priamo do prístavu.